ukážku. Ako dlho ti trvalo, keď si sa toto naučil? 4 roky. Hovor do mikrofónu. 4 roky. 4 roky? A je to ťažké? S čím treba začať? Základom. Tak daj mi nejaký základ. Počkaj, daj jednoduchšie, daj jeden tónik, dobre? Jedno. Na toto nemám. Robí to ešte niekto v tvojom okolí, alebo si sám, ktorý sa tomu venuješ? Viacerí. A ide to všetkým. Koľko hodín denne sa tomu venuješ? Alebo takto, mnohí si spievajú na záchode, v kúpeľni, v sprche. Robíš beatbox v sprche? Nie. A tam to má lepšiu rezonanciu, nie? Občas. Občas, výborne, tak budeme to doma skúšať na toalete a v sprche a ty nám to teraz dáš taký riadny set, predpokladám. No. Tak som zvedavý, poď na to, Robert Berky. Robo, čo je najťažší, ktorý z týchto zvukov, ktoré si vydávali, najťažší urobiť? Keď spojí viac. Tak daj také, že najťažšia séria zvukov za sebou, že čo sa ti tak najťažšie dlho učilo. Ak niečo také je, že čo ti dlho trvalo, keď si dal toto za sebou, toto. Je taký setík? No, skús. Výborné, potlesk, Robert Berky s Bábou, perfektné, chalán, ďakujem.